Môj kamarát sa vymkol na rodinnom dome a snažil sa rozvrtať svoju vložku na vchodových dverách. Lenže sa mu to nepodarilo, lebo bola odolná proti rozvrtaniu, tak ma poprosil, či mu ja viem vybrať pôvodnú vložku bez poškodenia dverí, namontovať novú s gombíkom, s ktorou sa už nevybuchne. Každá vložka má oslabený bod, kde sa zavrtáva šrobík a pohybuje sa uhlíkový jazyček na otáčanie zámku. Tak my sa budeme snažiť ju presne v tomto bode zlomiť. Toto je bezpečnostná vložka v hodnote asi 50 eur, široká až 9 cm, to znamená, že je odolná proti odvrtaniu a aj vylomeniu, čo práve robím ja, ale cez to všetko sa dá bezpečne vylomiť, aj keď to trvá troška dlhšie. No nebojte sa, zlodeji sa k vám pri takejto vložke len tak domov nedostanú. Vylomenie vložky takýmto spôsobom vytvára celkom slušný rachot a trvá to aj 5 minút, kým ju zlomíte. Čo ale neplatí pre štandardné vložky od 10 do 30 eur, takúto vložku viem zlomiť aj bez toho, aby som niečo demontoval alebo sa nejako špeciálne pripravoval do 5 sekúnd. Stačia mi k tomu 2 až 3 údery kladivom.